Nachádzame sa momentálne v historickom jadre Žiliny, hneď vedľa Mariánskeho námestia, kde ľudia môžu zažiť v našom ateliéri zákazkovú ručnú výrobu obuví a kožených doplnkov pre moderného človeka. Aby sme zachovali autenticitu, kvalitu, veľmi dôsledne si vyberáme materiály, s ktorými pracujeme. Sú to hlavne teda prírodne vyčinované kože. Okrem moderných doplnkov a obuví sa už cez 13 rokov venujeme výrobe dobových topánok a dobových kožených doplnkov. Naše výrobky môžete nájsť v múzeách vo Viedni, v Bruges, v Carcassonne v Londýne. Chceli by sme rozšíriť našu výrobu a ponúknuť produkty a topánky aj pre dámy. Dámy vyhľadávajú veci, ktoré sú krásne a myslíme si, že to vieme ponúknuť.